vám dopreje, z toho čo naťahať rybu. Milan, ale úplne vážne, sem páč, na čo nejdem, ale kúkaj. Ešte ale aby si šiel pre podložku. Ja si ho dám do občelná, ty tak. Jaj. Ty kokot. Josto. Ešte nás poprekrižuje. Ale ten ľavý mi povolil, zas kurva. Vedúci! Poďte za slnca! Môžeš si ho zjeť? Ja ti ho dám. Ale hlavu si nechá! Čo? Má slnca? No? A Kokot, hen. Kapra, ale takého 30-kilového. No, určite. Poď sa pozrieť. To po tej borovičke. Ježiš. Pološupinač, ty kokot, ale strašný féro. Tá becherovka skresluje. Počúvaj, snaž sa, lebo mám video, Palo. Že tá becherovka skresluje. No poď sa pozrieť, keď ti nevidíš takého kapra. Pali. Kapra alebo slnca? Kapra mám pološupinača takého 25-30 kg. Dobre, Reno, vyber. Ja 100% vyberem. Má to 5,7. Ten Marek. Čo je, Pavol, čo je? Ty kokčo. Chlapci. Čo? Ne, do piči, čo? Doveď ho senka na brehkade. Zaparkuj sa. Ne. Závodeš netrh, ale do pološupinača ešte nikto nechytil. Ale netreš. Do piče, už sa snaž, lebo mi dojde baterka. Jako? 27 No tak tento má 37. Kúkaj na tú akciu, ty koľko to sme jak ve filme do piče, ja to jedno. Dalej! Nevyšlo, lebo to iba nasral. Palo, krič, pomôžte mi. Trbe tak olovo do kotrby, že... Je fľaša hruškovici, keď má 25. Zavolám šéfovi, keď má 30. 25, keď má, je fľaša hruškovici. To neviem, Jak nevie? ja to nerozhodujem. Kokot, čak ho natáčam do piče, rob už niečo. Barok, vytáhni už tú rybu z vody. Ty kokot, a čo myslíš, čo robím? A však na čo ideš do stredu jazera zas? Tak chod na kraj. Čo sa hraje s tým karasom? Kokot, te karas. Kapro karas. Nerozesme kapra od karasa. Nero, natáčaš to na kameru? Si na kamere, Pao, si jak ve filme. Pao. To je Amerika. Pao Baok má 25 kg kapa. Milan, stav to, že má 20 kg. 25. 20 má. Kokot má ne 20. Poď sa zastaviť. A voda si skresluje. Ježiš, vyťahni to už. 10 kg aj s oným do piče, verte chem. Tento 10 kg nemá chlap, to si budí. Tak Palo, 15 vác nemá. dochádza mi baterka. Kokot, dáte, čo mám robiť, keď nejde? No vytáhni ho. A jak? Z ruku. Ty si na sa kúkaj. Poď z brehu a vystúpime pekne a chyčím si ho dole. Toto má 20 kg do piče. Kurva, to je ten karasek. Vylez mi nahrpalo. Milan, nemá 20 kg? Ne. Ne, bez srandy nemá. Kúpiť fľašu oného hruškovici, keď... No, vyťahni mu hlavu. Nemá. Hlavu mu vyťahni. Kokot, ale ja keď nejdeš, a ty si vták? Čo by, že si piču robím? Marek, sem ho naviguj, sem ho tahaj aj s tým čelom, pôjde aj ten kaper. Kam sem? Ne, to ti nepomôže padlo do vody, musíš ho padlovať. Sem, ja vás chytím. Nero, ide si o chvíľu potáhnuť z toho člna? Kamera, to je jak v Rio Ebro, kúkaj, jak nás táha. Ty Rio Ale Ebro, prestaň. Sa vyjebem na vás a idem si sednúť do altánku. Do piče, už mám one, dve Odplak na paličky. Ty by som ho chcel tak ho vyťahnem, nevan to jebe? A sa chvíli, jak sa je udičal vodu. Jak však, to je nič, to je píče. Pálko, ľúbime ťa, Pálko. My ťa tak ľúbime. Kokot, alebo čo, že keby ho chcel, tak ho vyťahnem, ne? Čak ale na breh ísť môžete, ne? Ty kokot, ten. To je kokot. No a Marek, ten keď uteče v piči.
Už to podober. Dvihni udicu. Kokot, hen. Dvihni udicu, Palo. Marek, na spatek vesluj. Kokot, tak spadneš člna do pite, čo robíš gondolie? Kokot, ten sa nezmestí do podbera. Hurá, už ho má. Vesluj spadky, no takého ste nechytili nikto. Áno, Palo, si king. Kurva, ja som najlepší rybár na svete. No poď pozrieť ho aj v podberáku.